Šachový klub Kajza Čaca dosiahol tento rok obrovský športový úspech. Po 8 rokoch sa prebojoval do najvyššej šachovej súťaže Extraligy. Zaradil sa tak medzi 12 najlepších tímov na Slovensku a tým len podtrhol fakt, že šach v Čaci má silné zázemie a postavenie. Svoju premiéru si čačianski šachisti odbili na domácej pôde v sobotu 4. novembra. Ich prvým súperom bol celok Reinter Humené. Kapitánom domácich bol šachový veľmajster, rodák z Čace a mimoriadne skúsený hráč Marián Jurčík. Je pre mňa veľká česť a veľká radosť, že sa Extraliga vrátila do našeho mesta, teda môjho rodného. Už pred 20 rokmi sme tu s bratom hrali Extraligu, potom na čas sme sa oddelili, bolo ťažké vybojovať si späť postup. A konečne sa nám to podarilo, dneska nás čaká teda prvý zápas ako nováčika. Musím ale povedať, že ako síce sme nováčik, ale nie sme úplne bez ambícií. Podarilo sa nám dať dohromady silný tím. A dneska proste máme v tejto sezóne ambície, aj v tomto zápase máme ambície, aj v tejto sezóne jednoznačne minimálne prvá polovica tabuľky a keď tak aj zabojovať o nejaké teoreticky vyššie umiestnenia. A rozhodne môžeme povedať, že predpoklady naplniť tieto ambície majú reálne základy. Jedným z ťahuňov tímu by mala byť slovenská šachová jednotka Jerguš Pecháč. Za naše mesto hrá takýto hráč, to je proste nadhra. No a potom máme tu 4 domácich odchovancov a 3 českých legionárov, takže taký mix sme dali dohromady. No a dneska samozrejme ťažký súper, ambiciozne Humenné, tiež majú silných hráčov, ale ako ja verím, že domáce prostredie a nováčikovský elán zaváži v náš prospech. A zajtra nás tiež čaká zápas, to bude zase Liptovská šachová škola. Ďalší ťažký zápas. Uvidíme, ako to vyjde. Dôležité prvé 2 zápasy, aby sme tú sezónu nastavili tým správnym smerom a mali tu chuť aj ďalej ako bojovať o najvyššie miesta. S dobrými správami nekončíme. Šach v Čaci má bohatú históriu, ktorá je lemovaná významnými osobnosťami a viacerými úspechmi. Konečne sa dočká aj knižnej podoby. Vydavateľstvo Vzlet v spolupráci s Kysuckým múzeom, Maticou Slovenskou a Kysuckou šachovou školou v priebehu najbližšieho mesiaca uvedú do života knihu s názvom Kajza Čaca 1973-2023 polstoročnica šachu v Čaci. Pripravovala sa viac ako rok. Podieľalo sa na nej množstvo ľudí z radou členov a sympatizantov. Jej autormi sú Pavol Sedláček a kolektív. Druhá dobrá správa je to, že včera išla do tlače kniha o polstoročnici organizovaného šachu v Čaci. Bude to plná farba, pevná väzba, jedna kvalitná reprezentatívna publikácia, ktorú nám možno budú zavidieť na celom Slovensku a keď niekde do zahraničia pôjdeme, alebo aj pre domácich hráčov, rodičov, trénerov, nadšencov, ale aj detí, ktoré majú čo dočinenia so šachom. Bude to jedna pekná prezentačná kniha. Aj samotný pán Holeštiak je bývalý aktívny hráč a člen Kajza Čaca. A preto si dobre uvedomuje, že podpora zo strany mesta je veľmi dôležitá, ak chceme udržať šach na vysokej úrovni a hlavne vychovávať nové generácie hráčov. Som veľmi rád, že vedenie mesta takto intenzívne pomáhalo, aj v minulosti pomáha v súčasnosti ešte výraznejšie práve najvyššej slovenskej šachovej lige, Extralige, kde prvý tím Čace pod vedením kapitána jediného a prvého veľmajstra vôbec na Kysuciach Mariána Jurčíka, silného lokalpatriota, takto vedie tím na začiatku sezóny. Asi je známe, že na prvej šachovnici máme absolútnu slovenskú šachovú jednotku veľmajstra zo Žiliny, blízkej Žiliny, Jerguša Pecháča a množstvo ďalších ľudí, prevažne, treba povedať, domácich odchovancov. Hoci sa možno rozišli do celého sveta, ale sú to väčšinou hrdí Čačania, Kysučania, ktorí neváhajú bojovať a obetovať možno kus času a energie, hlavne energie, preto aby mohli reprezentovať svoje krásne rodné mesto Čacu. Takže priatelia, držíme palce. Spomínaný zápas bol špecifický nielen pre domáci celok, ale aj pre 14-ročnú hráčku hostí Oliviu Sekovú. Bola totiž jedinou ženou v zápase a okrem toho si pripísala aj víťaznú premiéru v prvej partii v Extralige družstiev. Domáci celok z Čace nakoniec doviedol zápas do víťazného konca a vyhral pomerom 4,5 ku 3,5. Na svoju víťaznú premiéru nadviazal aj o deň neskôr a vyhral aj druhý zápas nad tímom Liptovská škola šachu pomerom 6,5 ku 1,5. V priebežnej tabuľke je zatiaľ na prvom mieste.